Prečítam ti otázku, ktorú ti položí Scarlett a ty mi potom prečítaš odpoveď, aby si si to trocha nacvičil. Dobre? Dávaj. Takže, čo si myslíte o výskyte fenoménu čiernej sanitky v našom mestečku? Daj. Dobrý večer, Vospolok. Vítajte. A nevypínajte nás. Nie, to je Scarlettina veta. Tu nižšie. Takzvaná čierna sanitka je fenoménom vymyšleným a jak taká neexistuje. Nikto nikde čiernu sanitku nevidel, bo to je len fama. Šani, že to nie je nič zložité, to že naučím raz, dva, tri. Super, Miki, ale musíš to hovoriť po slovensky. Po slovensky, hej? A to ty mne utoríš. Maďarský žid? Áno, hovoríš to po slovensky, ale s východniarským akcentom. S jakým akcentom? Co akcentom? Však to je originál, chápeš, jazyk, pôvodný, hej? U nás normálka, tak každý debatuje, i profesore. Áno, áno, ale toto je do televízie, takže, vieš čo, precvičíme si trocha správnu výslovnosť. Opakuj po mne, dobre? Vnímaš ma? Naša rukavička je zo všetkých rukavičiek najvyrukavučkovanejšia rukavička. To je nie problém. Naša rukavička je zo všetkých ručkoch najrukavičkovanejšia borovička. Nie, počkaj. Рукавичка.